Radi cestujeme, radi vystupujeme, mesto za mesto, nepomífikujeme, hlucho likvidujeme. Nejdete ani naštartovať. Niečo, všetko mu tu blíka, vieti. Cestujeme, radi vystupujeme, mesto za mesto, nepomífikujeme, hlucho likvidujeme. Nevie jazdiť. Povedz mi, či sa to zdá len mne, alebo niečo tu je divné. Začínam sa cítiť. Neviem vôbec, kam ideme. 6 kilometra, bravo. Počo, že si vypadali. Dôležité, že nekam ideme, ale odkiaľ ideme? Z Bratislavy, chlapi. Majo, nezabludil si? Nie! Podľa mňa si zabludil. Ideme s krátkou, je síce zložšia tá cesta, ale o to horšie. A GPS-ko ti tiež pomohlo? 500 metrov. Kam? 450. Bravo. Teraz mám ísť doprava? Do Dubravky ideme. To trbe do Dubravy? Úplne mimo? Ja spravo máme zvoliť, choď, mám tu mapu. Ale ono to vedie do Blaví, naša mapa. Chcem mám ísť? Áno. Máme. Nie, už to je krásne, pozri sa. Hej. No, Nevím, kam máme potom odbočiť za 6 km? Tu za 6 km sme v Kranici ako? Toto nejsme dobre vedúca, aj keby čo bolo. No nič. Majovi, no poď, Majo! Majo, poď, Majo! Poď, Majo! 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 Čo ti po ty neapolárky, teraz jak minule. Mám rád trávu zelenú a v nej krásnu Helenu. Mám rád trávu zelenú a v nej krásnu Helenu, do ktorej som zaľúbený vážne, o ktorej napíšem 2-3 básne. Každý deň, ozaj každý deň. Mám rád trávu zelenú a v nej krásnu Helenu. Mám rád trávu